Prvá nominácia. Povedzte príklad na sťahovavého vtáka. Môj. Druhá nominácia. A akou otázkou sa pýtame na tretí pád? Prvý pád je... Druhý, tretí pád je... Kto s kým? Prvý pád je kto s kým? S kým? Tretia nominácia. Viete mi povedať, aká je to voda termálna? Termálna, žiaľ Bohu, neviem, ale viem, čo je rum. Štvrtá nominácia. Povedzte aspoň jeden príklad na nerast. Nerast? Príklad nerast. Nevím, jaký. Nerast. Co ja vím? Ja vyprávam, hen malé vňučke si krpatá nerosteš. Piatá nominácia. Ako sa volá mláďa kobily? Mláďa kobily? Tela? Mláďa kobily sa volá... Ja si myslím... Mláďa kobily... Jahňatko. Jahňatko. Jahňatko, nie? Žriebe je mláďa koho? Myslíte, žriebe mláďa je koho? Napríklad žriebre mláďa... Ja si myslím, viete, koho to je? Žriebatko malé, keď porodí tela, tak koho je to? Tuším, koho? Žrieba? Jak ste to... Komu patrí žriebe? Jaj, napríklad tá žrieba vytlačí tú kobylu, vytlačí ju, porodí ju, alebo ja neviem, jak tlačí tá kobila. Ja si myslím, podľa mňa, krava. Neviem, či to bude krava, alebo bík momentálne.